A ten ako hneď. Áno. Pozri, hneď vedel, že dačo tu ťuklo, hej, že... Takisto aj Marec na to reagoval. Pamätáš si, ani si ho nemohol natáčať? Ako? Si ho nemohol natáčať z prvého stôlu, no lebo to zapípalo vždycky. Hej. Kávu. Kávu? Keru tvoju Laliu. Nemôžeš ty, tata. Čo? Tata, ty nemôžeš. Ty tata nemôžeš. Ale jeden, ja nemôžem ich. A ocinovi donesu. My môžeme. A ty nevyleješ mu to, tátovi. Maxovi. Nie, Miláčik, vyleješ mu to, pusti mu to, Max, zlatko. Nechaj. Max, nechaj, to je tátová káva. Nechaj, Miláčik. Pusti babúka, Max.